σε μένα. Μη σε παρανία, μα δεν προβεκέλα. Παίρνει ο στρελόνι, νύχτον αναθνήμα. Barani sú v semifinále, lepšou informáciou ani nemôžeme odštartovať dnešný blafák. Hokejisti Banskej Bystrice to s Trenčínom vybavili pomerne hladko, 4-1, tie naše predpoklady, vlasto, ktoré sme mali pred štvrťfinálovou sériou, sa naplnili. Aj keď znie to jednoducho 4-1, ale myslím si, že každý jeden zápas bol nesmierne dramatický a mali Bystričania čo s tým robiť, aby to vybavili. Ale napokon tá úvodná štvorka je tam, takže podľa tej základnej časti je to viac menej férové. Tak ako sme už prognozovali, tak podľa predpokladu naozaj tá prvá štvorka relatívne hladko postúpila do toho play-off. Stretnú sa štyri najlepšie týmy v semifinále v play-off extraligy, teda od toho majstra zabojujú asi najsilnejšie týmy. Skoro by som povedal dlhodobo už tieto týmy vykazujú najväčšiu silu aj najväčšiu stabilitu tých manšaftov, takže čaká nás naozaj veľmi zaujímavé semifinále a uvidíme, teda, čo nás tam postretne. Aká bola tá séria s Trenčínom, keď som hovoril, že 4-1 vyzerá hladko, ale boli tam predĺženia, boli tam nájazdy, takže myslím si, že sa poriadne zapotili Barani. Štvrťfinálový výsledok 4-1 je relatívne veľmi jednoduchý postup, ale každý jeden zápas Bystrice s Trenčínom bol veľmi náročný a naozaj to bolo veľmi tesné. Dvakrát to bolo v Trenčíne, raz po predĺžení, raz po trestných strieľaniach doma. Bystrica raz prehrala 1-0, dvakrát 3-0, ale tie zápasy boli naozaj veľmi vyrovnané a hlavne málo strelených gólov, čo naozaj v play-off je, že sa hrá na tú obranu zo zabezpečenej obrany. Vždy sa dáva nejaký dôraz na to, aby sa neurobila chyba, lebo tam sa to môže rýchlo vypomstiť. A tieto zápasy boli presne také, ako to má byť. Som si spomenul na finálovú, respektíve na tú sériu, ktorú hral Zvolen s Popradom, tak tam tých málo strelených gólov nebolo. V jednom zápase ich padlo dokonca viac ako v celej sérii Banskej Bystrice s Trenčínom. Ale Trenčín dal iba 2 góly počas 5 zápasov, čo je fakt veľmi málo. Hovoril si o tých ambíciách, práve tá prvá štvorka, pred sezónou stále počúvame, či už sú to Košice, Zvolen, Banská Bystrica, Nitra, hovoria o tom, že by chceli ísť na titul. Tá druhá štvorka dlhodobo hovorí o tom, že chceme sa dostať do play-off, že to je ich ambícia, to je ich cieľ pred sezónou. Myslím si, že to iba v našej lige, pretože prekvapenia napríklad v Českej lige, vo Švajčiarsku sú a už dávno sa nestalo, že by o ten titul hral niekto iný. Snáď ešte začas Slotovej Žiliny, by som povedal. Na Slovensku je naozaj výnimka toho, že by niekto z druhej polovice tabulky hral o titul. Vždy tie mužstvá nejak vstupujú do toho, že ideme do play-off a uvidíme, čo sa tam stane. Väčšinou sa nestane nič a tá prvá štvorka automaticky postupí ďalej. A možno na tej dramatickosti toho play-off to trochu uberá, lebo tak, ako si spomínal, napríklad vo Švajčiarsku už tohto roku prvý Zürich vypadol s 8. Bernom a ja neviem, v Českej extralíge sa stane aj to, že vlaňajší finalisti Třinec a Litvinov vôbec nie sú v play-off, ale hrajú Litvinov, napríklad hrá teraz o záchranu. Takže trošku rozmanitosť tej súťaže a možno nejaká tá atraktivita práve tým, že by sa mali tie mužstva nejakým spôsobom trošku v tej tabulke premiešať, by to naozaj prospelo našej súťaži a trocha by sa ten náboj tam zmenil. Nedávno som čítal, že Martin má do budúcej sezóny vysoké ambície, že by sa to tam ekonomicky malo zastabilizovať, takže uvidíme. Úplne na záver, v podstate nám je jasné, s kým Banská Bystrica hrá, ale mňa veľmi prekvapilo, že mne volali fanúšikovia, písali mi známi, dokonca redaktori, novinári sa ma pýtali, že s kým vlastne teraz budeme hrať. Čo mne to prípada úplne normálne, ale tak našim divákom vysvetlíme, že prečo hráme s Košicami a prečo Nitra hrá so Zvolenom. Nastavenie nášho play-off je také, že vždy najvyššie postavený tým, čiže prvý boli Košice, hrali s 8. tímom Martinom. Stávajú sa aj také
play-off, alebo teda keď si rozhodnú v tých ligách, že to chcú ináč, že napríklad prvá štvorka si vyberá z druhej štvorky mužstva, ktoré im najlepšie vyhovujú a podľa toho poradia si vyberajú tie mužstva, proti ktorému chcú hrať. A potom sa urobí pavúk, s ktorým vlastne idú až do finále a podľa toho pavúka sa nejakým spôsobom riadia. Na Slovensku play-off také, že vždy najvyššie postavené mužstvo bere toho najnižšie postaveného. Čiže v prípade toho, že by niekto z tej spodnej polovici postúpil a podľa toho pavúka by to nevychádzalo tak, ako to má byť, tak vždy to mužstvo, keby vypadli Košice z prvého kola s Martinom a tí sú 8 a ide Nitra, tak Nitra si bere toho najnižšie postaveného a vždy sa to takýmto spôsobom posúva. Čiže z tohto pohľadu je jasné, že prvý hrá proti štvrtému, druhý proti tretiemu, takže tam sme si nemohli veľmi vyberať a tie Košice do toho semifinále nám prischli. Tak dúfam, že to už nebudem musieť mojim kolegom vysvetľovať a že už mi nebudú na budúci rok pípať SMS-ky, takže je to jasné. Preto hovoríme o tom, že radi by sme videli, aby sa Banská Bystrica so Zvolenom stretla a to sme vedeli, že to sa môže stať iba v prípade takého to, že sa nemôžeme stretnúť v semifinále, ale to takto. Mohlo sa stať, ale muselo by to byť strašná zmena náhod a teda tie výsledky v tom štvrťfinále by sa museli tak prepliesť, že by Zvolen s Bystricou mohol byť aj v semifinále, ale z toho, ako sme to už videli podľa celej sezóny a podľa toho, ako naozaj vyzerala tá prvá štvorka, že vyzeralo to naozaj tak, že tam postúpia, tak to aj tak dopadlo. Takže už nás Zvolen môže stretnúť len vo finále. A to budeme musieť prejsť samozrejme cez Košice. My si sem dnes pozveme najlepšieho strelca po základnej časti, ktorý si už otvoril golový účet aj v play-off a bolo to až v tom poslednom zápase, tak zistíme, že prečo až v tom piatom, ale to už sa spýtame Lukáša Hvilu. Takže v štúdiu už avizovaný Lukáš Hvila. Vítaj. Ahoj. No, ahojte. Hneď na úvod pozdrav od Mareka Škamlu. Šalene dobre vyzeráš. Ďakujem. Ďaká Marek. Že toto je ten výraz, ktorým všetkých tak upokojuješ v kabíne. Šalene dobre vyzeráš. A je tam toho viacej, no ale toto môže byť. No. Toto sa dá publikovať. Hej, dá sa to publikovať. No každopádne, my sme si ťa zavolali hlavne preto, že nielen dobre vyzeráš, ale nielen, že dobre vyzerá aj tvoja priateľka samozrejme, ale preto, že šialene dobre vyzerá aj to, že 4-1 skončil štvrťfinále s Trenčínom. Vyzerá to veľmi dobre, ale jednoduché to nebolo. Tak samozrejme, už tie výsledky ukázali, že to jednoduché nebolo. Ale my sme si to, čo sme si povedali, že budeme hrať, splnili a sme radi, že sme postúpili ďalej. No, podľa toho, že naozaj tých gólov padalo málo, ale tie výsledky, keď skončilo teda 3-0 a ten výsledok bol taký jednoznačnejší, tak práve v tých zápasoch sa darili presilovky. Ty si dal vlastne posledný gól teda z tej presilovky, alebo teda tvoj prvý gól v play-off. Špeciálne sa viac venujete teraz tomu, aby tie presilovky naozaj ťahali to mužstvo, lebo v tom play-off je to veľmi dôležité, aby tie mužstva tie góly vtedy dávali. Alebo teda je to z toho, že už ten inštinkt tých hráčov, ktorí tam ste na tom lade, ktorí o tom rozhodujú a sú tam takí hráči, ktorí to vedia hrať? Tak rozoberali sme si rôzne veci a aj samozrejme presilovky. Niečo sme si natrénovali na nich, ale ja musím pochváliť aj Trenčín, že dokázali to veľmi dobre ubraniť. Ale v tom prvom zápase tam sme dali dva góly z tej presilovky. No a potom už to bolo také, že ako keby sme chceli, ale nechcelo nám to tam padnúť. No a nakoniec v poslednom zápase sme dali ten gól z tej presilovky, takže sme radi. Aj keď síce tam boli presilovky 5-3 a tak, ktoré sme nevyužili, čiže na tom budeme musieť ešte asi troška popracovať. Čaká nás teraz oveľa ťažší, super, šalené Košice, hej, keďže sme o tam šalenom rozprávali. Toto, čo hral Trenčín proti Bystrici v play-off, si myslím, že ešte niekoľkonásobne stúpne. Príchodom trénera Čadu do Košic tá defenzíva oveľa viac zosilnila v tých Košiciach. A okrem toho určite tie Košice kvalitou kádra budú ďaleko nebezpečnejší do útoku. Čo ideme robiť s tým, aby tá eliminácia tých Košic proti Bystrici bola väčšia a Bystrica cez nich prešla? Aby pukol ten betón košický. Ktorý budú mať pripravený. Tak čo zmeniť? No proste my by sme chceli hrať vlastne tú hru, ktorú vlastne hráme
od začiatku. No a budeme si musieť samozrejme dať pozor na tých, na tú ich útočnú silu, lebo bude to, ako si vravel, úplne niečo iné ako Trenčín. No ale ja verím, že si to rozoberieme tak, aby sme nakoniec prešli cez tie Košice. Ty si jeden z mála tých hráčov, ktorí hrali aj v Bystrici, aj za Košice, keď tam teraz Dalibora Bortňáka, ktorý prišiel z Košic do Bystrice, tak ste asi len dvaja, ktorí hrali, nemyslím, že nejakí iní hráči sú tam, nespomeniem si určite teraz presne, ale myslím si, že len dvaja, čo ste hrali v Košiciach, tak si myslím, že im máte čo vrácať. Tak u mňa to je také, že už, ja neviem, 4 roky dozadu to semifinále hrám stále s Košicami, či v Poprade som bol, tak stále s Košicami, no a ani raz sme neprešli, takže ja verím, že teraz už sa to zlomí. Konečne to príde. No tak dúfam, no. Bol by som rád. No. Keď si spomínal tie Košice, tak ty naozaj, ty si tak zdravo drzý, pretože tá najväčšia rivalita, ktorá je v našej lige, tak či už ty ako Popračan, dlhé roky hráš za Poprad a potom ideš k rivalovi do Košíc. Ďalšia vec, teraz hráš za Banskú Bystricu, predtým si hral vo Zvolene, velikánska rivalita, tak na toto naozaj treba mať, ako sa povie, gule. A tak, čo ja viem, no ja už som si na to tak zvykol, no nečakal som, že budú takéto výmeny, no ale taký je hokej, no a čo už na to povedať, no. Ešte nedá, ja sa potrebujem vrátiť k tomu poslednému zápasu, naozaj ešte hokejovo samozrejme. No, no. Ten posledný zápas, mi sa zdalo, že za toho stavu 2-0 ste sa tak upokojili a začalo to trošku divákom, aspoň teda nám z tribúny to tak vyzeralo, taká exhibícia. Mohli ste dať do prázdnej brány, prihrávali ste. A úplne dodnes má ešte máta taká tá tvoja situácia, kedy si mal v podstate z pravého kruhu si išiel a mal si prázdnu bránu pred sebou. A počkal, kým sa brankár stiahol a potom si to dával Kyťovi na stred a potom medzi tým sa brankár posunul. Neviem, že či si chcel nechať vyniknúť svojho kapitána, alebo či si neuvedomil, že prázdna brána pred tebou. Bol som v podstate z toho istého uhla ako ty, takže videl som, že prázdna brána bola. Ja som bol síce troška otočený, že som toho brankára až tak moc dobre nevidel, ale Kyťovi sa snažím nahrávať či už na tréningu, ale v zápasoch, ale nikdy nechce dať góly po mojich nahrávkach, neviem prečo, neviem. Tak, nechce ti dopriať Ačka zrejme. Ja neviem prečo, tak vyskúšal som to aj teraz a opäť to dopadlo tak, ako to dopadlo. No. Čiže, ale keďže už bolo 2-0, tak troška sme si aj my tak viac už verili a chceli sme už aj tých divákov troška pobaviť, no ale nejak sa nám to nepodarilo, ale v bránke bol výborný brankár, ktorý dokazoval, že vie tom podržať to mužstvo, čiže myslím si, že aj 2-0, no nakoniec 3-0, že to bolo dobre. Myslím si, že také úplne správne načasovanie, či už stabilizácia tých všetkých 4 petiek. Famózne sa predviedol brankár Bekešiua, ktorý naozaj v play-off vychytal výbornú formu. No a určite pre vás výborná vec, návrat Michala Hanzuša? Tak ako dlhšie sa robili tie útoky, keďže raz vypadol jeden hráč, potom som vypadol aj ja, takže sa to troška tak menilo stále. Teraz už je to tak, že by sa to už malo udržať a tie peťky vyzerajú si myslím, že celku dobre, takže verím, že keď každá jedna potiahne, že môže to byť len dobre. S Košicami, keď sme chodievali do play-off, alebo teda mužstva, ktoré proti ním hrali, tak oni si vždy odohrali to kolo predtým úplne lahúčko a týždeň oddychovali, pripravovali sa na supera. Teraz sa môže tá situácia trošku zmeniť. Banskobystrický tím sa dal dokopy, nie sú zranení hráči, všetci sa povracali, budú oddychnutí takisto po štvrťfinálovej sérii, lebo tých zápasov veľa nebolo. Môžu sa dokonale pripraviť, takže tá rivalita teraz medzi to Bystricou a Košicami môže byť úplne iná, ako napríklad v lani po ťažkom súboji s Nitrou išli do finále v Bystrica proti Košiciam a bolo to vidieť, že už na konci dochádzali sily. Teraz sa to môže trochu ukázať. Šírka kádra, kvalita kádra môže byť trochu iná a tie Košice to nemusia mať vôbec ľahké a myslím si, že teraz tá Bystrica má najpríhodnejšiu situáciu tým Košiciam to ukázať, že teda nebudú stále majster. No,
povedal si to veľmi dobre. Tak, tak to vyzerá. No, aj my sme síce odohrali o jeden zápas viac, ale cítime sa všetci v pohode a vlastne každý jeden chce tam postúpiť ďalej. Ja si myslím, že tie výsledky, ktoré sme aj ukázali von v Trenčíne, že vlastne chlapci bojovali jeden za druhého, že sa vraciali dozadu, pomáhali, čakali na tie odrazené puky, ktoré, ako si už spomínal, super nášho brankára, výkony. Čiže my môžeme byť len pripravení na to, aby sme ukázali veľmi dobré výsledky. No ja na záver ešte otázočku. Viem, že chalani počas zápasu absolútne nedá sa komunikovať, nepozerajú nikde, iba klapky na očiach, na ušiach a proste tvrdá koncentrácia na ľade. A teba, keď si tak všímam, tak ty sa dosť vieš obzerať po tribúne, pozerať sa, keď ideš striedať, pokon to tam poškuluješ stále. A tak treba si urobiť takú tú pohodičku, hej. No a keďže už je tam veľké napätie na tej striedačke občas. Takže, ale tak no, kam by som pozeral, jedine za priateľkou, no kam by som mohol pozerať. Zase, že kúkaš na mňa, lebo ona tak zvykne podobno sedieť, že natoč ma. A tak možno, že aj na teba. Nie, aj, no dobre, ale tak po 5 rokoch dôležité, že stále máš čo obzerať. A tak, jasné. No dobre. Lukáš, aby veľmi nedudral na všetkých naokolo v kolektíve, tak radšej bude si tak dudrať naokolo na všetkých ľudí. Marek Škála hovoril, že si obľúbený v kolektíve, tak to je dôležité. Týmto pozdravujeme aj Mareka, no a tebe ďakujeme, že si prišiel, toľko teda najproduktívnejší, respektíve najlepší strelec po základnej časti Lukáš Vila, tak väčšinou po odchode z Blafáku nášho štúdia to začína sypať. Takže očakávame tvoj hat-trick, ale neboj sa, aj tak si sem už zavoláme niekoho iného. Na teba sme už povyťahovali toho dosť. Takže držíme palce a dúfam, že ešte naše štúdio bude pokračovať, ešte sezóna nekončí. Takže tešíme sa na semifinálovú sériu s majstrovskými Košicami a my ďakujeme za pozornosť. Dovidenia. Máme tvrdé čela, zapamätáte si navždy naše mená. My sme